Čo máš za ľubom? Čo? Prečo sa musím o môjom povýšení baviť na chodbe? Lenže ja sa obávam, že nakoniec nebudeš šťastný nikto. Berieš si snoba a ty si taká istá ako on. Ivanka si už roky vynucuje dôkaz lásky. Čo sa deje? Vaše dieťatko sa dusí. Nebudem už o vás viac bojovať. Kde Juraj? Čo si mu urobil? Neskoč. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.